Ako si spomínaš na svoje začiatky v Jojke? Bolo to pre mňa také nezvyčajné, lebo ja som vlastne predtým pracovala v rádiách. Toto bolo niečo nové, predsa len človek teda je na obraze, okrem teda aj toho auditívneho prejavu, tak vlastne je tam aj vizuál. Bolo to milé sledovať, ako sa o nás tam starajú, ako ma líčia, čo som vlastne nikdy predtým nejako nezažila. A boli sme perfektná partia vlastne na tých ranných novinách. Ja si pamätám, že o 4:00 pre mňa chodilo auto ráno, aby sme všetko postihali. Raz si pamätám, že som spadla zo schodu, tak som sa ponahlala, som nestihala. Taká s odretými kolenami pekne som vysielala. A boli sme naozaj od začiatku fantastická partia. Zo začiatku bol taký väčší stres, potom to postupne upadalo a bolo to uvoľnenejšie a uvoľnenejšie. Ako vlastne sa stalo to, že si prešla do hlavného spravodajstva? Vtedy Zuzka Hajdu odišla do inej televízie a vlastne mňa oslovili, že či by som si to vyskúšala. Čo bolo možno v tých začiatkoch také najťažšie pre teba, s čím si sa tak najviac pasovala? Najťažšie asi bolo nejako aj sedieť, aj naozaj, že uvedomovať si, že tí ľudia sú niekde tam a sledujú. Tak skôr taká kontrola toho tela, lebo to bolo také nezvyčajné, že vždy predtým ma vnímali ľudia iba hlas môj a zrazu je tam teda aj vizuál, tak bolo to také v tomto zvláštne, ale inak tiež som si pripravovala tie správy aj všetko, tak ako v rádiu som si chystala. Keďže si vlastne ako keby bola vychovaná z rádia, tak vlastne pre teba ani nebol asi stres to, že je to živé vysielanie a že niečo sa udeje tu a teraz, lebo to isté je to vlastne v rádiu. Áno, nebolo to pre mňa nejaké stresujúce veľmi, i keď samozrejme je to niečo nové, bolo to čosi nové, ale neprežívala som nejaký strach alebo nejaký pocit zlyhania, lebo bolo to už pre mňa niečo, na čo som bola naozaj zvyknutá. Zdá sa ti to, že je to už 20 rokov, odkedy tá Jojka funguje? Normálne neuveriteľné a keď som si to vlastne zobrala, ja už som v Jojke 17 rokov. Z tých 20, to je neuveriteľné a to ubehlo to fakt rýchlo.